pri inštruktážnom videu, v ktorom vám ukážem otváranie, zatváranie, nastavovanie, skrátka všetko možné okolo tohto švajčiarskeho nožíka. Prívesu, ktorý si môžete požičať a po zhľadnutí tohto videa budete presne vedieť, ako naň. V požičovni Camprend nájdete dva prívesy Crawler TRC 458. Toto je tzv. Dvojka. Odlišujú sa hlavne vnútorným ovládaním všetkých zariadení. Tu máme smart panel, dotykový displej a v jednotke manuálne tlačidlá. Zvonku sú si však veľmi podobné a tak poďme najprv na to, čo všetko treba skontrolovať pred jazdou. Začneme kontrolou vody a plynu. Samozrejme, z požičovne odchádzate s plnou nádržou vody, ale pomocou mince viete túto vodu kedykoľvek napustiť do plna. Počítať tiež môžete s plnými nádržami na plyn. Ak vás zaujíma, koľko plynu je práve k dispozícii, tak tu máte dve nádrže a obidve majú túto ukazovateľa, že sú plné, alebo takmer plné. Toto sa snad nedá ani minúť, ale keby náhodou, tak potom doplňanie plynu v krajných situáciách pri dlhších zápočičkách uskutočňujete tu, na rôznych čerpacích staniciach po celej Európe. Pred jazdou a pripojením prívesu k autu odporúčam ešte skontrolovať uzavretie všetkých dverí, malých alebo väčších, stolíkov vyklápacích. Treba skontrolovať markízu, ktorá je zazipsovaná a odporúča sa mať túto obidva zipsy takto v strede. Pozrite si aj sprchovací box, ktorý je tiež zavretý. No skrátka, venujte minútku kontrole všetkých týchto dvierok, aby vás nič počas jazdy neprekvapilo. Samozrejme, že požičovňa Camprend všetko pripraví tak, aby to bolo 100%. Istota je však istota. Pred naložením bicyklov tu samozrejme treba uvoľniť nosiče. Z tejto strany je poistka. Takto vyzerá sklopený stojan na bicykle a tu potom uchytíte jednu alebo druhú tyč prvého, respektíve druhého bicykla. Ak máte bicykle iba dva, odporúčame ich namontovať dozadu, to je viac aerodynamické. A tu dáte jedno koleso, druhé koleso. Zaklopenie nosiča je úplne jednoduché, treba len potlačiť, aby sa dostal do týchto dvoch vodiacich zubov alebo klieští, no a potom len takto zaklopiť a je to. Teraz nastáva pripojenie prívesu k vozidlu. Prvý krok, zacúvanie vozidla čo najbližšie. Druhý krok, pravdepodobne odbrzdenie prívesu, aby ste s ním mohli trošku manévrovať, aby ste s ním mohli manipulovať. Potom už pomocou pomocného kolieska a páky klesnete s prívesom nad guľu, nad ťažné zariadenie vozidla, tak, aby sa páka zacvakla. No a všetko je to potom pripojené. Potom treba ešte použiť poistku, teda zacvaknúť oceľové lanko o ťažné zariadenie vozidla. Následne dvihnete pomocné koliesko tak vysoko, aby vám neprekážalo v jazde. Po príchode do kempu samozrejme nastáva parkovanie. V tomto kroku najprv odporúčam nájsť správne miesto a príves vyrovnať pomocou vyrovnávacích klinov. Vtedy všetku prácu robí auto a tak je to jednoduchšie. Klin obsahuje niekoľko častí. Túto časť budete potrebovať dodatočne. Tieto červené plochy môžete použiť pod vyrovnávacie nohy. Z dvoch klinov máte tým pádom 4 kúsky pod 4 nohy, aby ste sa zbytočne neponorili do blata alebo do piesku. No a potom po vyrovnaní vozidla, keď nabehne na ten vyrovnávací klin, tak použijete takýto protisvah a jednoducho to koleso potom ostáva už tam, kde ste ho nechali. A samozrejme vtedy príves aj zabrzdíte. Teraz si ukážeme manipuláciu s podpornými alebo opornými nohami. Na prívese sú 4. Budeme na to potrebovať aj tento 6-hranný kľúč, ktorý sa ukrýva v tejto prednej skrinke vedľa plynových fliaš. Uvoľnenie nohy si vyžaduje potiahnutie tejto červenej poistky a potom
ju môžete uzamknúť v jednej polohe. Následné vysunutie robíte pomocou toho kľúča. Takže vysúvam a už sa príves nadvihuje. No a samozrejme, potom v opačnom prípade, pri odchode, nohu uvoľním najprv. Nemusí to byť nejak extrémne. Potiahnem červenú poistku, druhou rukou nadvihnem, až si to nájde tú svoju polohu a je to pri dne, pri spodku toho prívesu zamknuté. No a kľúč odložím opäť k plynovým fľašiam. Toto samozrejme opakujem 4-krát, lebo tu máme 4 nohy. A keď ich použijete, príves sa oveľa menej kýve. Keď už ste odparkovaní v kempingu alebo na akomkoľvek inom mieste a príves odpájate od auta, je dobré ho zamknúť. Takže túto ťažnú spojku alebo jednoducho gulovú spojku môžete uzamknúť pomocou takejto falošnej gule. Ja ju tam teda strčím od spodu. Niekedy treba silnejšie jednoducho potlačiť, zamknúť to, no ale my to chceme samozrejme ešte poistiť a na to máme zámok. Je vlastne dvojdielný, prevrčiem ho celou tou gulovou spojkou a pomocou kľúča ho tam uzamknem, takže potom tu mám takúto tyčku zamknutú, ktorá už nedovolí toto odobrať. No a samozrejme, keď potom chcem pripojiť príves k autu na guľu, na ťažné, tak to odomknem, vytiahnem. No a uvoľňovanie samozrejme tej falošnej gule najprv dohora a potom ešte aj týmto smerom, ťahom a krásne to máte v ruke. Takže nezabudnite to potiahnuť potom ešte od seba, aby sa tá poistka uvoľnila. Než sa pustíme ku ďalším krokom, nezabudnite na vybratie tohto boxu. Tento box totiž slúži aj ako stupienok alebo schodík, aby ste dosiahli na časti na prívese, ktoré sú umiestnené a uložené vyššie. Napríklad pri rozťahovaní markízy. No a v tomto boxe sa ukrývajú káble, hadice a ďalšie užitočné veci. Takže potom tam nájdete, čo budete potrebovať. Box využijete napríklad na to, aby ste dosiahli aj na tie najvyššie položené miesta. Kým vy budete rozkladať markízu, netrpezliví členovia posádky môžu odtiaľto zobrať stoličky a stolík. Všetky pomôcky ako tieto gumy potom môžete odkladať do týchto bočných dvier, kde nájdete aj lanka, potrebné potom pri rozkladaní markízy. Rozkladanie markízy je moja obľúbená činnosť. Toto je 270, teda 270 stupňová markíza. Naozaj veľká. Tak poďme na to. Tretí suchý zips. A teraz dve ramená pôjdu doprava a myslím, že 3 doľava. Takže toto sú raz, 2. Potom tu máme látku, ktorú stačí potiahnuť a roztvoria sa aj tie ostatné ramená. Ja ich idem rovno ukotviť z druhej strany. Na to používam túto kladku. Asi vám to idem ukázať, aby ste videli, ako to funguje. Dôležitá vec, tá kladka je iba jednosmerná, hej. No a potom potrebujete toto uvoľniť, tento pliešok, aby ste mohli ísť aj opačne. To je dôležité pre uvoľnenie, hej. Takže keď to je napnuté, tak je ten pliešok pomerne blízko tomuto čiernemu plastu. Treba ho odsunúť. Potom ho môžete uvoľniť aj takto. Aj takto. Obidvomi smermi. Uvoľním pliešok a ide to. Tuto zahačknem karabínku. Uvoľnením poistky si to
trošku povolím. No, a je to. A teraz druhá strana. Ja použijem toto koleso a to iba napnem. No, je to. Pri veľkom vetre, silnom vetre, tu máme ešte jednu pomocnú nohu na suchom zipse. Ak tam nedočiahnete, použijete ten schodík. Uvoľniť otočením a sa zasunúť. No a použiť môžete samozrejme opäť lanko. Vo dverách nájdeme, čo potrebujeme. Takže tu máme ďalšiu kladku a kolík do zeme. Takže to potom môžete uchytiť. Je tam také očko na konci. No a môžem to napnúť, tam potrebujem. Takže opäť ďalšie lanko, napnete to do zeme, máte to trošku spevnené. No a samozrejme pri veľmi silnom vetre radšej markízu zložte, lebo takéto markízy, nech je to aj pevná 270, nie sú určené do veľmi silného vetra. No a samozrejme potom na konci treba markízu aj zložiť. Ideme na druhú stranu uvoľniť. Jedno pomocné lano. Uvoľnenie poistky. Druhé pomocné lano. Pomerne jednoduchá vec. 3 ramená. A ako to tam zatláčam, tak už sa mi priťahujú aj tieto. Teraz by som vám odporučil nájsť druhú stranu tých suchých zipsov, aby ste potom nenariekali, že to tam neviete nahmatať. Keď je to takto ako tak uvoľnené. Vždy to je na druhej strane oproti tomu, čo trčí. No, teraz len zrolujem. Tie suché zipsy vám teraz krásne pomôžu, aby ste s tým potom nemuseli bojovať pri zipsovaní. Pomerne hrubé je to len v tejto časti, inak je tam priestoru habadej. Ani to nebolo. Príjemnou časťou kempovania sú samozrejme tieto bočné stolíky, že môžete si ich potom vyklopiť. Tento držiak na bicykle. Najprv uvoľníme tieto poistky. Jedna, druhá. Otvoríme nosič na bicykle. A teraz máme možnosť otvoriť aj dvierka do kuchyne, ktoré chránia aj pred slabým dažďom. No a samozrejme aj ďalší stolík, ktorý poslúži na rôzne účely. Takto máme vstup do kuchynky aj zvonku. Chladnička, umývadlo, varič. Varič je zvonku dostupný menej, skôr tá chladnička a umývadlo. Ak budete chcieť príves pripojiť k elektrine a nabiť túto 200 Ah batériu, tak tu máte na to kábel, pričom treba samozrejme aj predĺžovačku, ktorú nájdete v tom boxe, v tom schodíku, ktorý som vám ukazoval pred chvíľkou. Tú batériu pravdepodobne nabíjať často nebudete, pretože je to 200 Ah batéria, ktorá sa dobíja zo solárneho panelu. Tu máme aj nabíjačku a tu máme samozrejme aj menič potom. Príves je, dá sa povedať, sebestačný. No a kúrenie funguje na plyn, ohrev teplej vody funguje na plyn. Všetky tieto malé dvierka majú aj mechanizmus pre uchytenie v otvorenom stave. No a v tomto malom boxe nájdete smetný kôš, lopatku a takéto rozkladacie vedro, ktoré slúži na
zber vody pod sprchou. Pretože hoci tu máme nádrž na šedú vodu, voda zo sprchy vychádza priamo von pod sprchou a v kempingoch a takýchto lokalitách a priestoroch a na takýchto miestach je dobré ju zberať a vyliať tam, kam patrí. Tento odkladací priestor je mimochodom aj priestorom so spodnou časťou variča. Tu sa aj nalieva pitná voda do nádrže. Tu sa vypúšťa šedá voda, je tu na to ventil. No máme tu aj potom ešte pretlakový ventil ohrievača. Takže tento priestor si nezapracte nejakými ťažkými vecami. To by sa nemalo. Tu sú takéto ľahké pomôcky pre lepšie fungovanie. No a šedú vodu potom vypúšťajte tam, kam patrí. Zase v kempoch sú na to vyhradené miesta. V tomto nenápadnom úložnom priestore nájdete aj malé prekvapenie. Je to tzv. Minibar, ale na rozdiel od hotelu vás nebude stáť trojnásobok ceny daného nápoja alebo jedla. Tu sa totiž nachádza Adventure menu s cenovkami, ktoré sú zhodné s cenami na e-shope. No a skrátka môžete si urobiť tikka masalu, chicken tikka masalu alebo chili con carne za cenu, ako by ste si to objednali z e-shopu, ale s pocitom, že máte takúto zásobu jedla tuto v tomto tajnom odkladacom priestore. Tak keď na vás príde obrovský hlad a nebudete vedieť, kde nakúpiť jedlo, vedzte, že ho máte stále so sebou a za výhodné ceny. No, ale teraz už poďme do prívesu, ukázať si všetky tie dôležité praktické činnosti, ako je osvetlenie, ohrev vody, ohrev interiéru, natlakovanie vody, vysunutie strechy, no všetko to podstatné. Poďme teda dovnútra. Hlavným červeným vypínačom zapneme ovládací panel. Všetko ovládame cez dotykovú obrazovku. Tu máme ovládanie osvetlenia. Biele sú vypnuté, čierne body sú zapnuté. Ovládame tu aj exteriérové svetlá, aj svetlá v kuchynke. Krok naspäť je v pravom dolnom rohu. Tu potom môžeme ešte svetla aj stlmiť a napríklad zapnúť polovičnú intenzitu, ak by boli pre vás napríklad príliš silné. Tretia časť obsahuje stav batérie a samozrejme aj odhad, koľko hodín asi bude fungovať pri aktuálnom využití. Štvrtou položkou je stav vody. Čistej vody v nádrži, špinavej vody v nádrži, ten je samozrejme iba orientačný. Potom tu máme tlakovanie vody, ktoré aj počuť, ak čerpadlo tlakuje, tak ho počuť aj v kabíne. Takže viete, že to všetko funguje. No a potom tá natlakovaná voda tlačí vodu aj do splachovacej nádržky toalety alebo do umývadla v kuchynke. No a potom tu ešte máme aj protizamrzaciu funkciu, teda frost control, ohrievanie vody tak, aby nezamrzla v zime. No a poslednou časťou je napríklad regulácia jasu obrazovky, ak by vám bola silná, alebo zmena jazyka, ale tu máme vlastne iba angličtinu. Všetko to môžete vypnúť jediným vypínačom. A ešte si ukážeme aj ohrievanie vzduchu a vody. Takže domáce tlačidlo, obrazovka truma a pomocou prvej položky Room Climate, teda to je klíma v miestnosti, môžeme vzduch buď iba ventilovať alebo ohrievať. Ak zapneme ohrievanie, potom môžete zapnúť aj teplotu. Fast Comfort, teda spôsob, ako rýchlo sa ten vzduch ohreje. No a potom to samozrejme aj celé vypnúť. Takže tuto môžeme nastaviť teplotu, ktorú chceme. No a samozrejme to aj vypnúť. Ohrev teplej vody Warm Water. Takže to môžeme zapnúť a vtedy sa zapne plynové ohrievanie vody. Napríklad až na 60 stupňov. To využijete napríklad pri sprchovaní. 40 stupňová voda stačí na riady. Opäť vypínam. A samozrejme máme tu aj nejaké notifikácie, úplné vypnutie a nastavenia. Takže ja to všetko vypínam. Nechcem režim standby, teda pohotovostný, kedy sa zhasne obrazovka, ale všetko ostáva zapnuté a chcem to naozaj všetko vypnúť. Niekedy sa môže objaviť takéto chybové hlásenie. Odomkneme obrazovku. Gas cylinder empty. Takto samozrejme potvrdíme. Ideme do notifikácií. Máme tu error, teda chybové hlásenie.
heater kombi 4. Prečítame si, o čo ide. A dáme declare issue resolved. Reset this error. Takže reset. Error was reset. A už to zmizlo. A teraz kúrenie, ohrev vody, všetko budú opäť fungovať. Teraz sa vám pokúsim ukázať manipuláciu s posteľou a strechou. V zavretom stave, v tom spodnom, je všetko samozrejme ešte aj uzamknuté, takže treba uvoľniť karabínky. Pričom pri všetkých týchto popruhoch je možnosť aj ich uvoľnenia. Tak si to tu pekne pozrite, a aby ste sa úplne nenamáhali, pretože pri zamykaní samozrejme tie popruhy predchádzajúci používateľ dotiahol. No a teraz to môžem celé vyklopiť silou. Ja budem tlačiť aj posteľ, aj tú strechu. No a dávajte si pozor, aby nad vami nebol nejaký konár, alebo nejaká budova, alebo nejaké iné obmedzenie. A potom už tu máte naozaj veľa miesta. No a keď budete chcieť hore spať, tak tú posteľ stiahnete za tento rošt kovový. Tým posteľ klesne asi na výšku možno 1,60 m. A tu potom cez tieto stupienky kovové sa dostanete hore. Ak budete potom chcieť strechu opäť zase zložiť, je dobré mať posteľ hore a ťahať to celé potom spolu. Na polceste skontrolujte, že táto látka pekne ide dovnútra. Nemal by s tým byť problém. No a potom tuto už len zrolujte a použite poistnú karabínku číslo 1 a tiež samozrejme poistku číslo 2. Ak chcete spať hore, stačí tú posteľ stiahnuť smerom nadol. To sme si ukázali. Ak chcete spať dole, treba toto sedenie zmeniť na posteľ. Nie je to vôbec zložité, pretože tu máme len túto dosku, ktorá sa vysunie do tejto strednej časti. A potom madrace sa samozrejme presunú tak, aby sa na nich dalo spať. Doska vysunutá. No, a je to. Tu máme ešte aj vyklapací stolík. No a keď už tú posteľ zložíte, tak si samozrejme vyklopíte aj stolík a máte tu veľmi príjemné posedenie. Takže tu sa potom už v pohode zmestí 4, možno až 6 ľudí. Nechýbajú ani rôzne odkladacie priestory a všetky tieto poháre sú plastové, takže sa nebojte, nerozbijú sa. Keď už hovorím o varení, tak tu máte vývod na plyn, štandardný vývod na plyn. Ak si so sebou zoberiete grill, ktorý vie využiť aj cez takúto koncovku pripojenie ku externému zdroju plynu, tak to jednoducho tuto pripojíte. Stačí len pootočiť ventil a potom nastoknúť. A na grilovanie, umiestnenie toho grillu môžete využiť práve tie vonkajšie vyklápacie stolíky. Ak vás zaujíma, ako vyzerá to kúrenie a ohrev vody, tak je to takéto truma riešenie na plyn. Na tomto prívese považujem za úžasný prístup k toalete zvonku aj znútra. Znútra pomocou zipsu a zvonku pomocou takýchto dverí s odkladacími priestormi. Toto umývateľko pravdepodobne veľmi využívať nebudete, ale môžete. Nezlaknite sa, nie je tu odtok, on je tam vnútri, takže keď to pekne vyklopíte, tak tá voda stečie tam, kam má. Pričom voda zo sprchy, keby ste sa náhodou sprchovali v tejto toalete, odteká potom priamo dolu, takže tam nezabudnite dať to vedro, ktoré som vám ukazoval z toho boxu. Tu. Táto časť ale môže slúžiť iba ako toaleta,
pričom kazeta je z druhej strany, tu si ukážeme, ako sa vyberá. A sprchu môžete používať vonku, keď otvoríte tento sprchový box. Takže ja vidím na to veľké využitie a v tomto vidím veľký význam. V kempe samozrejme môžete využiť aj spoločné sprchy alebo sa sprchovať tu, pretože tu tečie teplá, respektíve horúca voda. A to je základ. Ovládanie vody v tejto spodnej časti, to ste si určite už pri obhliadke tohto prívesu všimli. A na sprchovanie vonku môžete využiť tento sprchovací box. Pozor na túto tyčku, aby vám nepadla na hlavu. Je to jednoduché, opäť dva suché zipsy, tuto od spodu sa otvoria. Celé sa to takto pekne vyroluje, filmárik a filmuška. No a otvoríme. Toto ide tak zvláštne, takže netreba to otvárať do 90 stupňového uhla, trošku menej, povysunúť toto vnútorné rameno a potom to už pôjde. No a túto tyčku potom navlečieme do tejto tretej steny. No a ešte treba otvoriť zips. A sprchový box je na svete. Pochváliť musím kvalitnú látku, takže to aj vo vetre nebude až tak úplne lietať, len tak. To je veľmi dobrá vec a čierna farba je samozrejme dôležitá na rýchle vysušenie. Sprchou potom ľahko podídete iba spodnú časť. Môžete sprchovať. Rozkladanie je úplne rovnaký opačný proces ako skladanie. Ja odporúčam ten zips zazipsovať. Najprv toto rameno, potom toto. Tu je mimochodom aj držiak na sprchu, aby ste si nemysleli, že to musíte držať stále v ruke, takže tu sa dá potom uchytiť. Opäť musíte nahmatať tú druhú stranu suchého zipsu, podobne ako v prípade markízy. Posledná časť. Tyč. Netreba sa toho báť, nie je to nič zložité a máte úplné súkromie. A teraz poďme na technické záležitosti. Dopustenie vody, vybratie kazety z toalety. Pripomeňme si teda, že vodu dopúšťame tuto. Stačí mať nejakú mincu, ja verím, že to nebude úplne extrémne dotiahnuté. A dolievate do momentu, kým tá voda nevyteká z tejto strany von. Vodu môžete dopustiť na rôznych čerpacích staniciach, v kempingoch alebo doma pomocou hadice. Za týmito prednými dvierkami sa ukrýva vylepšenie. Tu máte rukavice na manipuláciu s kazetou spod chemickej toalety. Takže natiahnite si rukavicu a pracujete ako v rukavičkách. No a potom stačí povoliť modrú poistku, vytiahnuť kazetu. Toto si skontrolujte, radšej to dotiahnite. Tu je pretlakový ventil, ten treba pri vylievaní stlačiť, aby tade sa nasával vzduch a tá voda špinavá vytekala bez akýchkoľvek problémov. No a tu potom stačí otvoriť a toto je ten otvor, odkiaľ to všetko vyteká. Samozrejme, pri zapožičaní je táto kazeta prázdna a je dostatočne veľká na to, aby pár dní dobre slúžila. Ale v kempingoch, aj na čerpacích staniciach sa nachádzajú miesta, kam môžete túto znečistenú vodu, jednoducho tieto výkaly vyliať, tak to môžete využiť. Hlavne, ak si príves požičiavate na viac dní. Vylievanie šedej vody, teda vody hlavne z umývadla z kuchynky, nastáva tu. Robíte to na miestach na to určených a tá voda potom vyteká odtiaľto. Súčasťou každého obytného auta alebo prívesu sú aj takéto okná. Zhora sťahujeme sieťku, zdola zase zatienenie. Magnetickou silou sa spoja a potom môžete to už len takto regulovať. Ale ak chcete okno otvoriť alebo zavrieť, potrebujete ich oddeliť. Potom tu samozrejme máme takéto otváranie, takže treba zatlačiť červené tlačidlo a odomknúť. No a celé to vytlačiť už potom silou, je to na sperách.
pred jazdou všetky okná vždy zatvárajte naplno. Takže cez deň máte možno takúto ventiláciu, jednoducho polohu číslo 1, to znamená, že to aj zaklapne, sú tu jednoducho poistky a teraz je tam aktívne mikrovetranie. To budete pravdepodobne používať. Ale pred jazdou to všetko treba odistiť, pritiahnuť úplne k sebe, takže do úplne 0. polohy a pozamykať. No a potom napríklad zatieniť alebo nechať takto, aby dnu prechádzalo aj svetlo. Respektíve to môžete mať aj takto pootvorené. Verím, že sme na nič nezabudli. Ak náhodou áno, odkážte nám to cez web Camprentu, aby sme toto video pre ďalších používateľov doplnili. Príjemný zážitok, peknú dovolenku a čas s prívesmi z požičovne Camprent.